No podľa mňa je ako smutné, že tento náš systém robí tak, že celý rok na nič nedba, ale práve vtedy, keď má nejaká delegácia alebo nejaká väčšia moc sem prísť a vlastne ukázať sa, tak začnú napríklad farbiť lavičky alebo prechody prechodcov, aby oni ako vyzerali tí dominantní aj dobrí.